Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Dneska ideme na fakt extrémne lukratívnu vilu. 500 metrov štvorcových má. Nachádza sa tuto niekde v lesohore, v džungli. Strašný výhľad, strašný bazén, 6 spálni. Zatiaľ sme na túto vilu iba dvaja, bohužiaľ. A je to neuveriteľne strmý kopec, kam pôjdeme na tú vilu. To si chceme zdokumentovať práve teraz. My sme zbalení a ideme tam spoločne s môj. Mali sme dohodnuté dievčatá, ktoré tam mali s nami byť večer a užívať si to, ale tie bohužiaľ chlastali celú noc a teraz išli spať, čo ste mohli vidieť v minulom vlogu. S inými dievčatami tam bolo nedorozumenie, respektíve ani nie nedorozumenie, ale ja som si myslel, že sa s nimi dohadujem, ale som sa dohadoval s niekým iným, ten musí ísť teraz spať. A s tými, s ktorými som sa chcel dohadovať, som ich dneska oslovil, keď som si to uvedomil, a oni, že sú v Bangkoku. Takže ostrov Koh Samui, toto je hotel, v ktorom sme strávili asi 5-6 noci, približne 50 eur noc, tu je jeden bazén, druhý bazén, máte tu masážne kresla, veľká reštaurácia, 50 eur je podľa mňa v pohode suma a ste presne medzi Lamajom a Chavengom, čo sú dve hlavné dediny na tomto ostrove, a tu máte bazén číslo 2. A my si ideme teraz spoločne s Muj dokumentovať tú cestu krvilačnú. To je asi najhorší spád, akým som kedy išiel a akým kedy pôjdem. Včera sme tam boli približne v tých miestach, ale sme si nedovolili ísť spolu až hore, takže ideme na to. Let's go! Tu môžete vidieť, že tiež sú nad nami nejaké vily a je tam cesta hore, ktorú tiež si asi pôjdeme niekedy zdokumentovať. Jeden vlog chcem vyslovene učiť presne na tieto bočné cesty do džungle, kde sú neuveriteľné vily s výhľadmi a všetko to chcem mať preverené a pozrené. Ideme sa baliť do skútra. Toto všetko nás čaká. Bude asi trošku fúkať, tak budem kričať. A tá vila sa teda nachádza týmto spadom. Budeme odbočovať asi o taký kilometer. No a tuto, tam naľavo, o chvíľu budeme odbačať. Ináč prvé vily už sú, nachádzajú tuto vedľa mňa. Show there. Len je to ťažko, môj ona, zás ide na ňu tá ženská vec. A proste čokoľvek je poviem, že ukáž tam kameru, tak začne na mňa zjapať. Preto to ja najradšej som sám. To není pre mňa ako. Napravo môžete vidieť more. Ono na začiatku to ide také pomaly spád, ale čím pôjdeme vyššie a vyššie, tak to tam bude úplne strmé. A naša vila sa nachádza niekde tam hore v tých korunách stromov. Je to ináč takto ťažko vysvetľovať. Môžeme ísť aj doľava, ale môžeme ísť aj rovno. Táto cesta rovno mi príde zaujímavejšia. Samozrejme, oni tu dajú také výtlky, že aj keď idete 5 km rýchlosťou, tak si oškrete podvozok na skutri. Tu neviem, čo sa robí. Úplne som podráždený teraz. Bol tam spomalovač zase, lebo sme sa museli vrácať, lebo sme zle odbočili. A bol na ňom z druhej strany piesok, hlina, nie veľa, ale tak, že ste nevideli, mysleli ste, že rovná sem vôbec neoznačený. A úplne sme nadskočili. A do toho typek tu kýva druhému na skutri, nepozerá sa na cestu. Tak idem na cestu ja a potom z ničoho nič začne zrýchlovať. A zrazu si všimne, že my sme pred ním. No, a o chvíľu začínajú tie strmáky a o chvíľu uvidíme aj prvé vily. Furt tu niekto cúva, šaškuje, ale pekná príroda tu je, no. A pozrite, tam hore úplne ideme. Môžeme ísť tady tu doprava, tak poďme doprava.
najprv dole. A teraz ideme hore, no. Začínajú stromáky. Toto je ešte nič, toto je slabá úroveň. Som zvedavý, či mu to dá, lebo ona sa bojí ísť potom, keď už videla niektoré strmé, takže ona tady nejde, že ona pôjde pešo. Tu bude prvý strmák. Aha, my máme ísť tadyto doprava. Samozrejme, nemôžem sa otočiť, lebo hneď na mne na cestu to je auto. Na týchto miestach, kde skoro nikto nechodí, ale hneď tu je napichnuté auto. Ideme doprava. Pozerajte na ten strmák. Tu hneď, kde sa točia auta, je piesok. To je neuveriteľné. Prečo tu je toľko hliny? Yes, hold me. Mám pocit, že tam bol rozpalený asfalt. A my sme sa trošku na ňom šmykli. Tu už naľavo sú prvé vily odo mňa. Tu pred nami budú ďalšie. Každá z nich má bazén. Stále nesme na tých totálnych strmákoch. Je halus ináč a čo vylas je. A halus, pozrite tu, jak im teče voda z bazéna. Krásne to tu je. A je zvláštne, že sa tu nezosypáva pôda. A už idú prvé strmáky s rozbitou cestou, ale toto ešte nie je to najhoršie. Tu sme boli aj včera. Toto ešte môj pohode dávala. Toto ešte dávala v pohode. Ale tu ďalej už povedala, že pôjde peši. No a tu máte pekný výhľad na veľa vil. My sa točíme ďalej. Tu bude chvíľu rovinka. Krásna džungla, čo hovoríte? Tu už môžete vidieť z hora niektoré vily. A tie naše sú úplne tam hore. Pozrite na ten výhľad. Tu niekde sa minulé krávy včera pásli. Môj už je prelaknutá, lebo za chvíľu to bude fakt strmé. No ak sa má pamäť neklame, tak tuto za toto zákrutou začne ten neuveriteľný strmák, asi najväčší, aký som tu videl. Look the view, show. Teraz je zakrutá a tu bude strmák ako hovado a tam hore je niekde naša 500 metrov štvorcová vila. Don't worry, we go. Hold me. Toto je ono. Ideme na to. Čo ti šíbe, tak to je brutál. Wow. I think we have to go more, yeah? OK. Myslím si, že ešte ďalej. A myslím si, že tu už doľava, vedľa nejakej rozostavenej vily sa mi zdá, že je to naša. Ale nie som si na 100% istý. OK. Mám pocit, že by sme už boli tu. Zatiaľ toto nespoznávam podľa obrázkov. Áno, toto dole, tu pod nami. Mu ide teraz dole. A je tam ešte niečo, nejaká farba na tom asfalte. Neľúbi sa mi to. Toto je fakt strmé, jak hovado. A mne nefungujú dobré brzdy. Fú, tak idem na to. Keď dostanem šmík a budem sa šmíkať na tej bielej farbe. A asi je to v pohode. Áno, je to naše.
naša vila. A tu si ukážeme o chvíľu. Presunuli sme sa v čase asi o hodinu neskôr. Ja som sa bol osprchovať, už prezliec. Trošku ma jemne nahnevalo, že sa ešte upratovalo. Bolo to asi 6 upratovačiek. Niekto tu robil strašnú party zrejme včera. A vila je zrejme pripravená na ukážku. Takže ono to uvidíme za svetla. Tak to už aj keď je také zaťahnuté, lebo slnko je trošku pod mrakom. Zajtra ráno, keď sa prebereme, tak to bude parádny výhľad. Tak poďme si ukázať to najhlavnejšie. Tu máte ináč vrecia, na ktorých sa dá sedieť. To si niekde môžete nahádzať túto na zem. A keby ste boli viacerí trebárs, hej. A keby pieklo slnko, alebo keby nejaká party. Tu máte minifitko, tam som ešte nebol. To si môžeme o chvíľu ukázať. Nejaká hupačka. Bazén, tento bazén a hlavne tento výhľad. Trošku, ja keby som bol, stával tú vilu, by som ten, ja mám rád, keď sú tie bazény úplne modré, azurovo modré. Neviem prečo niekto chcel mať červený bazán, bo hnedý. Možno je za tým nejaké vysvetlenie. Ak niekto vie, mohol by mi vysvetliť. No a táto vila má niekoľko poschodí. Minimálne 4, možno 5, dokonca až 6 poschodí. Dokonca tu býva aj personál úplne niekde na prízemí. A túto vilu som si ja dnes sám prenajal. Nikto mi ju nedal zadarmo a niektoré je vidieť, že už je trošku staršia, možno niekoľko rokov, ale možno ani nemusí byť stará, len to prostredie, tá vlhkosť, čo tu je, spôsobuje to, že takéto veci trošku rýchlejšie odchádzajú, napríklad malovky a tak ďalej. Môžeme začať kuchyňou trebárs. Takže urobím vám tú túru. Inak táto vila, skúste si tipnúť, o nejaké 2 minúty vám poviem, o pár minút vám poviem, koľko stojí vybudovanie. A skúste si taktiež tipnúť, že kto, jaká národnosť vlastní túto vilu. Není to tajec. Máte tu aj donáškový list, čo si môžete objednať. Ladnička je vybavená nápojmi, tu sú ceny, že koľko čo stojí. Čaň 80-90, biele černé pivo, čipsy, pepsi a tak ďalej. Môžete si dať nápoj akýkoľvek. Toto bude mať trošku problém možno ustriehnuť, keď sem príde viacej ľudí, ktorých nepoznám a ja budem vlastne jediný ten, čo zodpovedný za to. Čiže keď niekto niečo zoberie, tak to budem musieť doplatiť. A vidíte, aj ladnička je plná, ale vody sú zdarma. Ja už pijem asi tretie, lebo tak som vysmedol. A rovno sa aj napijem. Mráznička, tam je niečo? Nemalo by tu byť podľa mňa nič a nie je. No a môj cieľ, môj plán je zbehnúť dole do dediny, do mesta, do Čavengu a zobrať sem nejaké tajské masérky, tajské dievčatá, ktoré mi tu navaria parádne jedlo. Príde možno ešte Janko, taký Slovák, čo tu robí programátora a žije tu už niekoľko mesiacov. On dokonca tiež vraj niekedy pozeral moje vlogy a toho zmenilo, presvedčilo ísť do Tajska a je veľmi šťastný, že nakoniec sa rozhodol do Tajska aj ísť a už je tu tuším niekoľko mesiacov. Ja vám možno asi už nakoniec poviem, koľko stojí tá vila. Ona bude ináč parádna, aj keď sa zotmie vonku a bude tma. Tu máte túto vec, ja doteraz neviem, ak som to používal, neviem to nikde zaostriť. Je to parádne, lebo keď všade ste svietiace svetla, tak si môžete pozerať proste druhým do okien, ak chcete. Akože tomto výhľadu sa dostaneme neskôr, hej. Tu máte z boku bazén. Páči sa mi, ak je to tu presklenené. Viete si otvoriť napríklad toto tu, ak chcete, túto bránu a tak ďalej. Čiže toto bola kuchyňa. Ono, ja tu plánujem natáčať aj počas toho, ak sa bude váriť, počas toho, či sa mi vôbec podarí nejaké baby vybaviť. Tá prehliadka by mala byť taká rýchlejšia, si myslím. Tu sa dostávame k druhej spálni. Vlastne v prvej spálni, pardon. A to je, že by zamknutá. Oni nám zamkli spálňu? No to sú mi veci. Zamkli spálňu. Zrejme preto, že sme nahlásili iba 6 ľudí, takže táto spálňa je zamknutá. Ale vidíte, ako vyzerá. No toto ma trošku ináč prekvapilo, s týmto som nerátal, že bude zamknutá. Možno mi dajú ešte kľúče a budeme môcť odoknúť, lebo toto je miestnosť, ktorú poslednú upratovačky upratovali.
možno to zamkla niektorá, ktorá nemá vedomo, že som si prenajal celú vilu. Takže tak, tu vedľa je hneď už nejaká iná vila. Ale ako hovorím, k tomu výhľadu sa dostajeme neskôr. Tu potom nie sú nejakí Európania, takým špinavším bazénom. A z tohto pohľadu je náš bazén. Tak to vyzerá. Takže toto sme niekde videli, tieto kamene, čo si pamätám, tuším v Bangkoku. Čo to tam predávali. Celkom drahé to bolo a máte to tuto aj ako ozdobu. Fitko je také jednoduché, poďme si ukázať aj fitko. Á, tu je ešte dokonca väčší ten taký kameň. Tu máte jacuzzi. Ó, ja som si myslel, že to je iba nejaká pre ryby. A nie, to je jacuzzi. A tam sú ďalšie kamene. To je také skromné fitko, ale musíte ísť po takýchto pochybných schodíkoch. Aha, repráky tu máte na party. A mini fitko s klímou. Je to v podstate jeden taký multifunkčný stroj. Zrejme prsia tu môžete dosť posilovať. Čo je ešte? Nejaké stehna. A niekto mi telefonuje. Takže idem zdvihnúť telefón a pokračujeme ďalej prezentácii. Hovor vybavený, ideme na horné poschode, kde sa práve môj sprchuje. Práve som si všimol, že nejako mi dochádza pamäťová karta. OK, tu môžete vidieť, tu je schody, ktoré idú na strechu a na streche je také prekvapenie. No a pozerajte, čo je tu. Neviem, ktorá je master bedroom, je dosť možné, že táto, čiže akože hlavná spálňa, ale máte tu 3 spálne. Inak všimajte tieto ornamenty, takéto steny, paráda. Ukáž. No, ja si musím vypýtať kľúč. Á, ono sa to dá otvoriť, lebo musím silnejšie otláčať. Takže OK. Takto vyzerá spálňa číslo 2. Klíma je vypnutá. Ono to musí parádne vyzerať, keď to máte všetko zasvietené. Není tu trezor, pozerám. Inak toto môže byť aj dobrá vila na nejaký team building, trebárs. To je jak vlastný hotel a tento výhľad, čo? A máte tu kvetinu, dokonca 5G internet. Je vidieť, že niektoré veci už si prešli svojím časom. Máte samozrejme aj teplú vodu, tu je toaleta. Inak ja hovorím, že ja som vám povedal, že hádajte, koľko stála toto vila a ja vlastne to dosť pravdepodobne dám aj do thumbnailu. Čiže už teraz vám to idem povedať. Najskôr tá národnosť, kto vlastní túto vilu. Tak túto vilu, kto hádal, že Nemec vlastní, má pravdu. A vlastní tu niekoľko vil ešte. Ale táto nie je na predaj, že iba jedna je tu na predaj. Táto vila, prosím pekne, že vraj stála vybudovanie celej tej vily. Pozrite, tuto až nakoniec môžem niekde ísť pozrieť, aká je vysoká. Som podľa mňa vo výške, ako keby som bol na nejakom 5. 6. poschodí. Táto vila stála 3 milióny eur vybudovanie. Respektíve povedal mi ten človek, čo ma tu, čo mi predal, ešte mi nedal kľúče, ale čo ma tu prijal, povedal, že stála 100 miliónov bátov. To je 2,6 milióna eur. Takže pravda bude niekde medzi tým. No, je to také menšie bludisko. Ježiš, mu je tam, dobre, už není vyzlečená. Tu je hlavná izba, ktorá bola prvá uprataná. Môžete ísť do nej aj týmito dverami. Ale môžete ísť aj tadeto. Toto by nemalo byť otvorené, keď sa kúri klímou. Toto je zrejme naša, alebo moja master bedroom. Krásny ornament, pohovka, telka. Tu si takto parádne môžete sadnúť. A takýto výhľad. Wow. Ja som ináč vychytal podľa mňa perfektný termín. A preto je možno aj relatívne lacná tá
vila. To by sme si mohli ináč zahrať hru nejakú, skúsim vymysleť, že kto správne tipne, koľko má stála na noc prenájom tejto vily. Tu je môj, tu som ja, toto sa ináč aj takéto detaily sa mi páči, že tu sa umývate, umývate si zuby trebárs, hej, tu je sprcha. A keď si umývate zuby, pozrite takto, bum, a máte výhľad. Wow, strašný výhľad. Tu sú naše uteráky, tam je nejaká sviečka, to aj neviem, kto zapálil. A tu sa niekde dá pozrieť. Aha, všade sú tu iné solárne panely. Toto je miesto, kde by ste nemali vychádzať, lebo toto je vlastne skôr pre techniku, ale len aby ste videli solárne panely. Celý tento dom je obťahnutý solárnymi panelmi. Čo je podľa mňa super vec. Ideme, čo som sa pýtal toho človeka, čo ma tu ubytoval, bol zrejme Tajec, tak som sa ho pýtal, ktorá izba sa ti tu najviac páči. Povedal, že práve táto, do ktorej ideme. Toto je ona. Možno kvôli tým ružovým perám, možno tomu, že je z troch strán presklenená. A možno kvôli tomu, že máte odtiaľto takýto výhľad. A toto je podľa mňa ten najkrajší výhľad. Teraz tam vzadu vidím, že tam je nejaká nedostávaná vila. Že by to stávali? Není mi to jasné. Je tam nejaká tráva v diaľke. Oni tam dávajú rám, takže sú to stavebníci. Zrejme teraz začali pokračovať v stavaní tej vily, lebo nejak im tam narastla tráva. Alebo to bolo naschvál, nechápem. Čiže tam tie dve sme si ukázali, tam tú jednu som nevedel odtiahnuť. Tu máte výhľad na bazén. A tu máte výhľad na celý Čavenk. Zajtra ráno tu bude paráda, keď slnko bude vychádzať z tej strany. Z tej strany. To všetko tu bude ožiarené. Neskutočné. Tu pod nami je množstvo tých vil, ktoré sme si ukazovali, ak sme išli sem hore. Parádny výhľad. A nielen na túto stranu, ale aj na túto. Tam vzadu. Všetko si tu môžete približovať. A ja čo nevidím dobre do ďalky, trochu mi to vadí teraz. No neviem, ktorú ďalšiu vilu vlastní ten Nemec. A jedna z nich je na predaj. Tuto niekde ukazoval ten Tajec, ktorý ma to ubytovoval. Podľa mňa by to mohla byť tamta. Tak vyzerá tiež možno ešte lepšie ako táto. Tam už niekto naozaj chcel mať súkromie, tak išiel tak do rohu. Tu môžete vidieť tam v diaľke, okrem natieračov napravo, tam v strede nejaký chalán pracuje za počítačom bez trička. Má tam celkom takú gamerskú stoličku a frčí tam na počítače, okno má brutálne otvorené cez celú izbu. Aha, tieto skály tu. Aha, tu sú naše upratovačky, ktoré v podstate žijú dole, pod vilou. Na tom prízemnom poschodí pozerám, že jedno z nich tam má aj vlastné dieťa. Wow. A táto džungla. Neskutočná vila, neskutočná. Tu podo mňou žijú nejakých dvoch, troch Európanov som videl. Majú taký špinavší bazén. Taký, nie že špinavší, ale taký ošuchaná farba tam je. A mladý dosť, podľa mňa do 30 rokov. A zase bez trička zrejme cvičili. Tento bazén pod nami, ak sa nemýlim, to by mal patriť upratovačkám, ktoré tu žijú. A fakt, ja som tam omylom vstúpil, lebo tam by som nemal mať prístup a ja som si myslel, že čo, že ďalšia aká pekná izba, to je ich izba normálne. A možno to bolo vymyslené, že pre nejakých ďalších zákazníkov, ale povedal si, že málo kto chce vilu pre toľko ľudí, tak ubytujeme tam upratovačky. Pozrite, kam sú ďalšie tie cestičky na ďalšie vily. A ďalšie vily. Každá jedna tá skupina vil má nejakú vlastnú cestičku. A jeden deň vyslovene budeme behať iba po tých cestičkách, pozerať si výhľady a jaké vily. Každý, lebo tu je vlastne, keď si to tak zoberete, tak každý nejaký bohatý človek, jeden prišiel z Nemecka, druhý z Francúzska, z Ameriky, z Austrálie, Číňanov, podľa mňa Číňanov som tu nevidel nejaký, že by mali vily a tak. A každý si sem prišiel so svojou predstavou, jak si chce postaviť svoju vilu, takže ono to môže byť aj také, taká výstava tých vil a tých architektúr a to je tiež celkom zaujímavé. No poďme si pozrieť túto izbu. Wow, klima tu ide na plné gule, kámo.
a paráda, telka, stôl, toto je asi fakt najlepšia, taká najutulnejšia. Normálne keď sem niekedy prídem a pojedeme, že skupina ľudí alebo skupina fanúšikov, by sme sa sem už urobíme raz skupina fanúšikov alebo dovolenka a ubytujeme sa tu všetci a budeme si všetci dnes na nervy. Klíma, posteľ, opäť samozrejme každá spálňa má čo? Okrem šatníka. Zaujímavý šatník. Má, každá spálňa má aj kúpeľňu. Sprcha. Než ešte som tu nevidel, tuším, vaňu. Nemáme tu vaňu. Kúrnik, naozaj nemáme vaňu. Tuto, keď vykúkneme z okna. Paráda, OK. A tuto, pozrieme sa už tu, keď už sme to všetko tu preskúbame. A toto je ďalšie poschodie, či to je to isté? Už som zmetený, kde sú solárne panely. Oh. Poď. Aha, takto, dobre. Zatvorené. Pekné umývadlo. A tento výhľad, kam tu sa prebudzať každý deň. Škoda, že ešte tento panel tu není viac presklenený. To by bola brutalita už. A ešte tento tu. Normálne by si bol jak král. Všetko presklenené. Ja keby som tu mal izbu, tak neviem, že či by som si tu posteľ neumiestnil tuto niekde. Takto, aby som všetko videl, aby som mal všetko v zornom uhle. Wow. Paráda. Som zvedavý, koho sa nám podarí vybaviť. Príde Janko, kamarát, je tu môj, sme traja. Zatiaľ na túto celú vilu. Chcel by to viac ľudí. Každý cudzinec, kto sem príde, musí poslať akože pas. A tajskí občania nemusia. Čiže keď budeme mať tajské baby, tie nemusia. Môj sa už nudí. OK. A my pomaly ideme. Môj, we go in 5 minutes, OK? No ešte vám rýchlo ukážem, čo je tu hore. Skúste si tipnúť. Tí vnímavejšie už asi budú vedieť, čo je tu hore. Okrem strechy. Si musím dávať pozor, aby som si nebuchol hlavu. Vlastne to je najvyššie miesto tejto vily. Inak pozrite, čo je tu. Vila. Tam je nejaká mega vila. Tá vyzerá úžasne. Tá asi najvyššia tu. Vila. A tam vila. Miliarda bazénov. No a tu máme, pozerajte čo. Strechu so solárnym panelom. Hovorím, že táto vila úplne fičí na solárnych paneloch. Niečo neskutočné. Tam sa tu vidím umývadlo na streche. Nemyslíš vážne. Fakt je tam umývadlo. To je čudné. No a tento roh, kámo. Toto už je výška. Ten plot mi je docela nízko. Wow, toto je výhľad. Toto je výhľad. Máme izba, kde sme boli. To je naša vila. Toto celé je a tu sú ďalšie solárne panely. Tento človek, neviem, si to vymyslel naozaj perfektne. Toto mám pocit, že tiež patrí našej vile, tieto schody. Áno. Tam niekde dole. Vieš, a prečo je toľko motoriek pred našou vilou? A to kvôli tomu, že tie upratovačky tu bývajú nám. Čaute, zdravím vás z takmer 3-miliónovej vily ve Vrách. Máme tu baby. Je to ináč s nimi problém, zase som mal nejaké tie dohodnuté baby,
tie potom nemohli ísť, tak som musel hľadať nejaké nové, aby tu nebola až taká nuda. A budú nám aj variť, zatiaľ si ukážeme, ako to tu vyzerá v noci. Tieto izby, tu je obrovský výhľad, ten si ukážeme na celé nočné Koh Samui, no na celé nočné, na celý nočný Chaweng a časť ostrova Koh Samui. Tu je náš bazén, za chvíľu zojdeme dole, pozrieť sa na baby. Môj o chvíľu ide spať, je unavená, už vidím, že ide po schodoch. Nakúpili sme veľa jedla, že ideme variť, že nám tajské baby navaria, ale hľadajte, čo sa stalo, zabudli kúpiť olej. Takže sme si dali taxikom doniesť, objednať olej na varenie. Môj, you go sleep or what? Huh? Mm-hmm. You go sleep? Yeah. You tired? Yeah, I'm sick. Tam je kuchyňa, tu je izba, zas tu nehal niekto otvorené. Takže takto vyzerá nočná vila, ktorú sme sa ukazovali v minulom vlogu. Hop. A ja som tu už minule takmer prišiel na to, ako toto zatvárať. OK. No a poďme sa pozrieť, ako to fičí dole. Trošku tu máme problém. Je tu ináč aj Janko. Slovak Janko, ktorý tu už je niekoľko mesiacov. Á, môj si vybral túto izbu. Môj, you sleep here? No, I want to look. What do you do? Môže sa takto hanbiť, čo viac si človek môže prijať, keď ráno vykúkne slnko a celé to tu rozžiari a zobudí ho. A nič, necháme môj, ideme pozrieť baby, že čo ako, ktoré nám varia bez oleja. A zistíme, že aké sú novinky ohľadom nášho oleja, ktorý má prísť z večerky 7.11. Máme taký technický problém, nevieme pripojiť hudbu na repraky, lebo celý ozvučený systém. Pozrite, výrivka jacuzzi, kde tlačítko. Bazén. Tu spí, tu bude možno Janko. A ideme pozrieť na babi, ak varia. So how we cooking without the oil? So what we eat? Ice cream. Ice cream with chip. Nakúpili sme veľa jedla. Pozrite, tu máme takýto systém. Nevieme, ako to zapnúť. Veľa koncoviek. Ani jedna nejde do laptopu. Ani jedna nejde do mobilu. Nie je tam ani ten klasický jack, no. A tento ventilátor tiež môžeme zapnúť, je tu brutál horko. Hey, how are you? Good. What's your name? How old are you? My name am 19. 19? Yeah. Oh, wow. And you? 19. 19? And your name? Mai. Mai. And you? I'm Lucy. Lucy, 26. Okay, okay. So what we cook? How we cook if we don't have oil? Huh? What? How we get? We don't have oil. You can put in here, and then put in oven. Okay, okay. Easy. And I think I'm gonna drink one beer. Ktoré mi tu zaúčtujú. Can you have what picture? Can I have a drink to me? Drink? Oh wow. What drink? I'm Jen and I'm 18. Who is gonna swim? You go swim? Show me how you swim. Who? swimming. You don't want to swim? Wait. This like 20-30 minutes minimum. Toto sme kúpili kitkatky. Wow, vy ste zožrali už celý kitkak. What is this? Vajca. Viacej sme toho kúpili, kde všetko? Mesa.
Mäso, pozrite koľko mesa. A všetko to stalo 20 eur. Tu meso, tu tam meso. Hranolky, kitkatky. A 20 eur iba. Celý nákup. That's all we have? Hello! How are you? No, I'm fine. No, I'm fine. How a už dostanem banán. Takže ideme sa kúpať. Zabanuj mi kanál. How about this? Better? Môže sa tu aj nejak bazén zapáliť. Zasvietiť. Či už je zasvietený? Show me how you swim. I heard Thai girls cannot swim. Is that true? Can you swim? I want selfie. Oui. Selfie, okay, no problem. Oh, that's the kind of selfie you want. Oh no, I die. But tomorrow morning is better because you see everything, you know? Oh, yeah. What? Yeah, selfie. Very big. Try jacuzzi, tell me if hot, hot water or not. Yeah. Hot, hot. I think you can... Kde sa to zapína? Toto by som vedel. Že by tu? Oh, si? Niečo tu strieka, ale nemoc silná. No? Je to už taká staršia vila. OK, so v akom sme stave? Chicken bed. Chicken? We are cooking with what? With water? Stave sme v takom, že je vysoká a vie variť. Ja viem, že máš rád vysoké baby. Dobre som ja vybral. Ja som vedel, že po nej pôjde. Môže si ho odviesť, lebo nemá ísť ak domov. Sme prišli na dvoch skútrov. He like you, little bit. Little bit. I'm falling in love. By the way, we have also microwave. To sa asi nedá uvariť, čo? Už sme to vymysleli. I think a little bit oil is also inside. No. Here. Only fish sauce. No, I don't like fish sauce. Yeah, I don't like too. Okay. I don't eat fish sauce. Okay. Pravdepodobne o malú chvíľu začnem live streamovať, čiže živé vysielanie na Patreone, čo sa tu deje. Len babi sa fotia s mojim mobilom, tak nemôžem začať live stream. Babi, čo robíte? Oh, it's too late. Á, klasika. Aspoň som urobil niekomu trošku radosť. Good! Yeah. I like. You like? Yeah. This water hot? Hot? Water? Or more hot? Hot, okay. Sám som ešte sa nestihol hodiť do jacuzzi. Preto tak čudne na mňa pozeral, že prečo sa pýtam, keď je na mojej vile. Mojej, no, úvodzovka. Toto si ináč rozluštil, tento ďalekohľad. Lebo nepodarilo sa mi to vôbec. Fúr je to za nezaostrené. No ja tam neviem zaostriť vôbec. Ale teraz už asi neskoro. Jedne, že by si nejaké svetlo našiel. No. Niekomu do izby, trebaš tam tie dvere. So where you from? Isam Buriram. No, I from Nakhon Sitthamrat. I don't know where. One hour. Samui Nakhon. Yeah. Nakhon. Pattai. Pattai. No, Isan. You've been Pattaya before? Yeah. Really? You like Pattaya? Yeah, I like. I don't have. Oh, you don't have partner? Yeah. In. 90 baht. Baht. Now
is reversed. 120. I pay you in your bar. If I'm in your bar, I pay. Now in you are in my bar, you pay. Okay? Vymeníme si roli. Oh, this is expensive. Look, look, how much? Wine, white wine. Kde je biele? White wine. Tisícka. 26 euro. Kurník, už padli piva? Tak ja si jedno otvorím rýchlo. Neviem, či ste si všimli, kde to je. My tu máme veľa ovládačov, pretože tu si vieme urobiť aj diskotéku. Máme tu aj ozvučenie. Tam je mikrofón, tá reprak. Tu niekde boli schované repraky. Všade sú tu repraky, len neviem ich nájsť teraz. A neviem, ako sa s tým robí. Na všetko som sám, nestíham nič robiť. Hlavne keď teraz sa spustí to živé vysielanie. A tu sú tie ovládač na svetlá. Čo? Čo to zase vybrala? Na zdravie. Pivo. Pivo zvládla. Pokračujeme vo varení a babi už si berú raz za radom piva, jak sa im ľúbi, ako vyzerá naše jedlo. How the food is looking? Good? Good. Good, good. Nakoniec sme použili miesto oleja, je tu nejaký, čo to bola? Niečo, nejaká rybacia masť alebo niečo? Ja vám to ukážem, kde je to? We use what for cooking? Fish, what? Chicken? Fish sauce. Že tam trošku oleja, tak sme použili na varenie mesa fish sauce. I go with you. Oh, no! Okay. On sa trošku live streamuje. Yes. I live my dream, finally. Hello, Samui. Takto sa to robí, takto sa to zoznamuje, čo? Welcome to Samui. Welcome. Hello, Samui. Hello. Skúšame prvý live stream na Patreon. You like, Samui? You like? Welcome. Yes. You don't have bikini. Like you have bikini? Yes. This no bikini, this bikini. No? Not same. Yeah. Okay. Look at the moon, beautiful. Oh, wow. Real, beautiful. Za to je vidieť fakt dobrý mesiac, no? Darmo, chcel by to tu viac ľudí, však to je vila pre koľko? Pre 6x2, 12. 12 ľudí, čo tu spia a dole. No, 12 ľudí. Babi navarili, okolo vám to ukážem, čo tam zostalo. A už aj odišli, išli späť do roboty. Ale môj sa konečne prebrala. Ona nemusí moc cudzie babi. Pozri, zrazu aká je veselá. Je šťastná, že tu nezostali spať. Muj, come swim, ok? You come swim? You come swim? Ok, ok. Tento bazén je super, aj tento výhľad. Páči sa mi to. What you do, muj? No! Pozri. Show. Pozri, aká je ona, chudučka, že? Ježiš, toto je mačka. A tak niekto to má rád, vlastne asi väčšina. Skinny. Skinny girl, come here. Oh, pozri, ide do výry. It's cold. Yes, I say, it's cold. Careful, you fall down. Tieto rúžové plavky už má rok. Thumbnail. Huh? Thumbnail. Thumbnail. Yeah. What's your thumbnail? You will be thumbnail? Thumbnail? Yeah. You want to be on thumbnail? I don't understand thumbnail. Okay, you will be on thumbnail, okay? No! Yeah. If I don't know, I don't say yes. Muj, how many Slovak men write you message? Many? Yeah. And what they usually ask you in Instagram, Slovak men? Say. They want to see me. See where?
Neď. In Slovakia. They say come to Slovakia? Yes. Yeah? So why you don't call? It's not easy for me. What do you mean not easy? I mean I need visa. Lot of money. If visa. They come to Thailand, easy. And why they ask the website of you? What is the name of the website they ask all the time? Only what? Only. Huh? Why? You have? Why they ask? No, I don't have. Why do you don't have? Why do you don't have? Why? Ešte sa niečo spýta. Ona má furt, že old man na mňa volá. Prečo? Like why you call me old man? I am younger than you. You are 40, I am 23. So yeah, that's... Is you young? Two more years and you are old for me, you know? I'm like Leonardo DiCaprio. No? You know Leonardo DiCaprio? I don't understand. Do you know Leonardo DiCaprio? I don't understand. Do you know Arnold Schwarzenegger? I don't understand. Do you know Brad Pitt? No. Ona nevie ani, kto je Brad Pitt. I don't understand. Skús, že koho úplne nejakú fuck... Do you know who is Messi? Lionel Messi. Lion Messi? Lion... Leo Messi. Do you know who is Cristiano Ronaldo? I don't understand. Najznámejší človek na svete, hej? Tell me Thai. Do you know who is Donald Trump? I don't understand. Who is... Do you know who is Joe Biden? Proste to sú babi a z Ázie, no? Z Myanmaru. Moj, I have a question. What is your favorite movie? Favorite movie? Favorite movie. Movie you like the movie? Most. Yeah. You don't know? You don't watch movies? Yes, I was. Do you know Titanic? Titanic. Do you know Titanic? You don't know movie Titanic? I know movie. Do you know what is Marvel? Marvel. Do you know Jurassic Park? Sick Park? Jurassic Park. No? Every day I just look TikTok and Facebook like this. And Facebook? Every day. Okay. Wow. Takže hovorte o rozdieloch kultúry, no. Ja som zastihol párkrát a ona rada pozeráva na TikToku nejaký mianmarský seriál, ale to je seriál, vyzerá to, ako keby to bolo točené v rokoch 70. Tá kvalita všetkého, to je niečo ako Fantagiro, ale ešte o úroveň horšie. Hej. Fantagiro to vysielali pre deti pred 40 rokmi, alebo 30. No, menej ako 30. A môj pozeráva takéto seriály mianmarské na TikToku. Ak sa ma pýtate, aká je bezpečnosť v Tajsku, tak tu máme ďalší taký dôkaz, alebo niečo, čo o niečom svedčí. Ja som sa pýtal dneska, keď som sa prišiel a preberal si túto vilu od toho človeka, že prosím vás, že a kľúče od tejto brány zelenej, veľkej, ako to zamknem? A odpoveď bola, že to sa nezamyka, že dobré, že tu hocikom sa môže prísť, že tu nikto nechodí. Toto bola ich odpoveď. Je, že dobré, že pozrite, však tu je všetko presklenené, tam máte kuchyňu otvorenú, tam môže zobrať, ja neviem, tie fľaše, môže zobrať, ktoré mi tam účtujete 100 eur alebo 200 eur. Hoci čo tu sa môže prechádzať, môžeš zobrať. A jeho odpoveď bola, tu sa nekradne, tu nikto nechodí. Takže neviem, či u nás by takéto niečo prešlo. Porezal som si prst a pozrite, tradičná mianmarská žena, čo robí. O schod na bazene som si porezal prst, dala mi tam dezinfikáciu. So what do you do now, môj? What do you do? I don't know how to say English. You help me? Yeah. Oh, very good.
Je tu nový deň a nové ráno, ja som sa pred malou chvíľou zobudil. Opúšťame túto vilu, sme zbalení a môj už je dole. A čo by som povedal, ja som veľmi spokojný ako takýto zážitok na takejto vile obrovskej. Asi zoberte, že táto vila ma stála, ak sa nemýlim, 277 eur na noc. Čo dostanete, aký hotel u nás za 277 eur? Častokrát je to jedna malá miestnosť, kde máte nejaký bazén, o ktorý sa delíte o milión ľudí, nemáte ani výhľad. Neviem, povedzte vy. Ja čo pozerám nejakých cestovateľov a za čo sú ochotní platiť obrovské peniaze, toto sa podľa mňa nedá porovnávať. Reálne možno táto vila občas stojí drahšie a ja som vychytal v zásade taký ideálny čas, lebo bola presne na jeden deň voľná, možno preto išli trošku po cenu. Ale aj tak, 500 metrov štvorcový, niekoľko poschodí, tu sú dve, ono sa to ťahne až dole. Až tuto by som vám to najlepšie ukázal. Neviem, či ma tam teraz pustia, už vybehli upratovačky, ktoré žijú tam v podzemí. Oni žijú, vidíte tam, čo sú tie schody, tak až tam vedie tá vila a možno ešte nižšie. Čiže má to niekoľko poschodí, už tuto žijú upratovačky, hej. Na tej úrovni, to je tretie poschodie, nie, to je to pod nami poschodie. Čiže obrovská vila. Pozerám, či som niečo nezabudol, dúfam, že niečo nebude chýbať. Idem ešte vyplatiť účet za to, čo sa prepilo v noci. A prakticky môžeme ísť a tento výhľad je neuveriteľný. Neuveriteľný výhľad. Dokonca som si všimol, tam v kuchyni som si trochu čítal, tam čo predávajú tie papier s tými jedlami, že tu je nejaká, neviem či toto nie je súčasťou nejakej rezidenčnej arei, ktoré ordinuje nejaká konkrétna reštaurácia a ona vám tu robí donášky po týchto vilách. A boli tam aj ceníky jedla, QR kódy a mohol som si poobjednávať, ale k tomu som sa nedostal. Dokonca sme nakúpili, ako ste mohli vidieť, veľa jedla a veľa vec a nechávame to tu, lebo sa tu neuverilo a my ideme teraz na hotel, kde neviem variť, tak potešíme aspoň tety upratovačky, že im dáme zadarmo veľa lehlo mesa, jedla, vajec. Ale tuším poprše, vidíte, není zaťahnutá obloha, ale z tohto jedného oblaku škaredého. Tu poprcha teraz a my ideme po tej mokrej vozovke dole do dediny. Tak nakoniec som doplácal za kuchyňu 840 bátov, čo je cez niečo cez 20 eur, lebo pár piv sa vypilo, OK, ale babi ešte potom pojedli nejaké čipsy. Nie, že pojedli, že ich zobrali. Napriek tomu, že ja som nakúpil čipsy, tak oni to vybelili aj odtiaľto zo skrinky čipsy a zobrali čipsy, takže ešte 20 eur som doplácal, ale to kvôli tomu, že babi trošku niečo boli nenasytné, no. Rozmýšľam, či počkáme, lebo naozaj ten mrak a po tých strmých cestách nechce sa mi ísť, keďže poprchá. No odo mňa to asi bolo na dne všetko s touto mega vilou. Niekoľko poschodov. Ešte vám môžem teoreticky ukázať tie dve poschodia, ktoré sa tu, tie dve izby, lebo tam je jedna spálňa, druhá spálňa, tretia spálňa, tu je štvrtá spálňa. A ono sa tu ponúka ako 6 spálňový dom, napriek tomu, že tu má viac spálni, ale tam už žijú upratovačky. Upratovača četa aj s rodinkami. Tu je to po schode, pozrite kam až idú tie schody až tam dole. Až taká dlhá je tá vila. Tu máte upratovací kumbál. Tu sú toalety. Som ani nevedel, až teraz som si všimol. Tu je jedna izba, peťka. Takto vyzerá výhľad, kúpeľňa. Hej, zrkadlo. Toto by sa mohlo odostrieť viac, aby to bolo vidieť. A vidíte tam mladý chalaň, akurát posiluje. To je ten, o ktorom som hovoril. Že som viacerý mladý chalani vo vile pod nami a cvičia tam dosť často bez triček.
Tu máte opäť výhľad. Ideme ešte pozrieť jednu miestnosť, ktorá je k dispozícii. Keď už nech to máme kompletné a tá sa mi zdá, že ešte nižšie. Ešte nižšie. Že taká tma, veľa kameňov, tuto bývajú tie upratovačky. Dvere k upratovačkám, tam je obrovská miestnosť, obrovská, obrovská, oni tam majú tiež bazén. A tu by mala byť posledná. Áno, šeska. Tak môžem pozrieť česku. A tá už prakticky nemá ani moc výhľad. Kúpeľňa. A žiadna izba nemá vaňu, som si všimol. Čo asi až tak nevadí. Ale máte bazén a jacuzzi. Takže je to také zarastenejšie. No. Čiže ten, kto by spal tu, asi bude platiť menej. Čím vyššie poschodie, asi človek musí platiť viac. Čiže toto už sme na štvrtom poschodí. No a keby sme išli ešte sem, môžem sa teoreticky aj tu pozrieť, že čo sa nachádza tu. Opäť upratovačky a tu majú kuchyňu a bytík. To je 5. poschodie a tu je tiež nejaké už 6. poschodie. Wow. Toto neviem čo je. Hop, skoro som padol, kámo. Áno, tu tiež niekto býva. Zrejme tiež upratovačky. No, to je v podstate 6-poschodová vila. 6-poschodová vila, to je šialené. Tak si tu niekto postavil 6-poschodovú vilu za 2,6 milióna eur. Hneď priamo v džungli na takomto spálu. Koho by to napadlo? Toto mi nie je jasné, že či tu je fakt špeciálna pôda, že sa nebojí nejakých zosuvov. Pôdy. A všetko je preč. OK, pozrite, tu máte hello, fotobunky, svetla, niekde sa to tu zapína určite, aby ste sa v noci nepotkli. Takže nádherná vila s nádherným výhľadom, trochu už staršia. Tak pozrite, tu je dokonca obraz majiteľa. Tam ten muž bielom, vyzerá jak Geisen. Biele vlasy, taký dôchodca už. Navraj vila má 9 rokov a bola stavaná 2 roky. Fuj! My stále čakáme, alebo prší. Už aj prišli noví turisti, my sme stále čakali, kým doprší. Už je ten dáž miernejší. Je to nejaká anglická zrejme rodinka. 4 deti a manželský pár. Odo mňa to bolo na dne všetko. Ja sa s vami lúčim. Vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute.